U dvore Keresturskej zecinskej zahradky vymurovaný nový múr, ktorý donedávna bol skoro zvaljený i nebezpečný za dzeci. Týž tak vyrubani čerjaki, dreva i orezani konari, ktorí potencijalno mohli zahrožiť dzeci, a sanirovana i dzira, ktorá sa nachodzela na štred dvora, kolo ktorej dzeci bezbrižno behali, a týž bola kritična točka u tej ustanovi, kde prebúvajú najmladší Keresturci. Inicijator robotov bola mesna zajednica Ruski Kerestur, a budovatelný materiál obezpečilo javne komunalne podprijemstvo Ruskom. Z nahody Decinského týždňa Keresturské oddelenie Ciciban naščivela i direktorka tej ustanovi, kde bolo bešedi i o daljších ukladanjoh. Imamo ozbiljne planove. Máme plány konkrétno za Ciciban a o nich še práve radzíme so predstaviteľami lokálnej samoupravy. Ozbiljna namíra nám okončiť rekonstrukciu starej časti budinku, kde chvíľkovo máme 2 vospitní grupy. To značná investícia, ale môže byť zmena pol dráhy ku riešovaniu toho problému. To starý budinok zo 1936 roku i potrebné ho izolovať, poklasť nový PVC obláky i dverí, opraviť toalety. Máme núka súčasný mebeľ, ktorý prilahodzený ku dzecom i uskladzeje so znovu koncepciu osnovoch, ktorú še počne primeňovať 2021 roku, ale problém nám predstavia tot prostor. Jak hvarja vospitački, oni še vjedno zo dzecmi staraju o tim, že bi dvor bol ušoreni, ta mož povest, že i dzeci jedna zo skarikoh u otrimovanju prostoru, u ktorim še bavja i rošnju, ali za vekši roboti neophodna pomoc kompetentnih.